Polícia zaregistruje každý deň v priemere až 30 vodičov pod vplyvom alkoholu. Vysoké čísla od začiatku tohto roka evidujú aj v Trnavskom kraji. Pri bežnom výkone služby zistili policajti 1300 vodičov pod vplyvom alkoholu, z toho 900 boli do 1 promile. Približne 400 vodičov nafúkalo nad 1 promile a dopustili sa trestného činu ohrozenia pod vplyvom návykovej látky. Do tejto skupiny rátame aj osoby, ktoré sa odmietli podrobiť vyšetreniu na alkohol. Na Slovensku platí nulová tolerancia alkoholu za volantom. Ak vodič nafúka do 1 promile, ide o priestupok a policajt prípad posúva na správne konanie. Pokuta za alkohol do 1 promile je od 150 do 800 eur. Vodičom hrozí aj zákaz šoferovania až na 3 roky. V prípade, že vodič nafúka nad 1 promile, dopustí sa trestného činu ohrozenia pod vplyvom návykovej látky, o vine a treste rozhoduje príslušný súd. A koľko toho človek musí vypiť, aby nafúkal 1 promile? S touto otázkou sme sa obrátili na Ľuboša Kasalu zo Zelenej vlny RTVS. 1 promile odhadom 3 veľké piva a pol decák destilátu, pretože 1 promile je 0,48 stotín miligramu alkoholu na liter. S rastúcimi promile v krvi človeka sa menia aj funkcie mozgu. Jeho reakčný čas sa predlžuje o niekoľko sekúnd. Pre vodiča s vysokým promile v krvi je tak auto na cestách nabitou a odistenou zbraňou. Keď si ale predstavíte, že pri 50-kilometrovej rýchlosti auto prejde za 1 sekundu asi 14 metrov, pri 60-ke je to 17 metrov a pri 100-kilometrovej rýchlosti je to vyše 27 metrov, tak následky môžu byť fatálne. Slovenská polícia začala v súvislosti s nedávnymi tragickými udalosťami na cestách policajnú akciu pod názvom Radar. Zameriavajú sa najmä na alkohol, rýchlosť a spôsob jazdy. Som rád, že takéto akcie sú, že alkohol nepatrí nejako na cesty. Neschvaľujem tie tresty, čo sú. Darmo chytia niekoho za alkohol aj trikrát, keď mu zoberie vodický a zoberie si auto a ide bez vodického. Alkohol za volant nepatrí. Akcia Radar potrvá do konca tohto mesiaca. Polícia ale nevylučuje, že prísnejších kontrolách plánujú pokračovať aj naďalej. Michal Pažitný, Mestská televízia Trnava.